Hello, zdravím vás u ďalšieho môjho vlogu, takto netradične z auta. Vlastne dneska je všetko netradičné, pretože sa natáča už na novú kameru, ktorú som si pořídila na tieto vlogy. Uvidíme, ako sa s ňou skamarátim, pretože natáčam tak reálne prvýkrát vlog, čiže uvidíme, aké to bude s akustikou, ako to bude so zvukom, pretože síce mám nejaký mikrofón proti vetru, ale možno budeme musieť kúpiť nejaký špeciálny, lebo neviem, aký bude ten zvuk. Takže vopred sa ospravedlňujem, ak zvuk je nejaký zlý. Možno aj tento vlog nebude natočený celý na ten vlog, ale aj na mobil. To uvidíme, Čiže tak, to je asi všetko na úvod. Dneska je nedeľa a poďme povedať, kde vlastne ideme. Ideme si plniť sny, idem si pre psíka a rozhodla som sa, že vás takto vezmem za sebou, proste, aby sme to mali zdokumentované a tak. Čiže manifestation is real. Fakt sa teším, zobrala som si aj svoju kamošku Monču so sebou, takže bude s nami, čiže tak poďme na to.
Už si doma? Áno. Toto robí jak šišinka. Neo, ty sa bojíš? No a Neo má teraz priamo rýchlosť. Neo, daj Neo. Nalaže. A nalaže. Konečne sedí svetrík, že? Áno, ideme von. Toto vodítko si... Pozri, už si zbrala aj vodítko. No, ideme von? Moje papuče. Nie, papuče. It's not the perfect. By som si to predstavovala. Vyskúšame ešte natáčať s našim týmto klasickým, na čo sme zvyknuté. To bol pôrod. 10 minút nastavenia a konečenia. No. Ty budeš spinkať teraz? A je toto. Alebo tu. Zaira? No! Judy, bloody! Judy! Ty budeš spolupracovať so mňou teraz? Žiadne video nebudem mať. No, Judy! No, Judy! No, hello! Hello! No, ja som Zaira. Mali sme robiť spolu unboxing jej veci, ale neprišli, čiže... Ale... A teda som myslela, že dneska natočíme nejaké video. Každopádne, hello, zdravím všetkých. Ide to podľa plánu, ale čo už? Zaira sa nechce natáčať, že? Hlavne toto video je o tebe. O tebe. Každopádne sme mali dneska robiť spolu unboxing jej veci, ale ešte neprišli, čiže to natočíme niekedy na budúce. Ale otvoríme si aspoň môj unboxing. Dovolíš mi to? No, ty si ospaľa. No má rada unboxingy, takže keď to nie je tvoje, ale pre maminu, hádam sa, či to bude ľúbiť tak ako mne. Pekne to vyzerá. No každopádne objednala som si takúto košelu, alebo polokošelu, dajme tomu, nie je to ani bluza, ale riflový top proste. Strašne som teraz obľúbila túto tmavú riflovinu. Som to chcela začať nosiť s riflami, a s takými tiež tmavo-modrými a s takou tmavo-modrou sukňou, taký set. A s novými mojimi
mojimi novými kovbojskými topánkami. A strašne som si obľúbila ten štýl tých topánok a strašne sa už teším na jar a na leto, keď to začnem nosiť aj s týmito. Pozrite, ona zase už spí. Ja som si myslela, že teraz budeš ešte... Takže Zaira vám dala hello takéto polospánku. Čiže toto je naša malá Zaira. Už má 2 mesiace, za chvíľu to budú 3. A už máme za sebou aj druhé očkovanie, takže sa snažíme trošku chodiť aj von. Takto sa nejak máme. Ona vám moc asi toho dneska už neukáže veľa, čiže ako spinka. Ty si Trema Queen, ty úplne taká herečka. Keď máš byť zlá pred kamerou, tak nebudeš, ale mimo kamery si. No, s týmto klopkom sa mi obrátil celý môj život. Čiže mám pocit, že ju mám mesiac a to sú len 2 týždne alebo 3 už týždne to budú. No dobré, tak ja si idem urobiť kávu. Ináč, ešte tak zaujímavosť. Táto herečka miluje kávu. Ja viem, že sa nesmie dávať káva psovi, že proste je to nezdravé a až smrteľné, ale stala sa taká nehoda, že som si nehala proste šiavku na stole. A máme ináč obývačku strašne prispôsobenú na ňu, čiže je veľmi zasunutý stôl vlastne ku gauču a mala k tomu prístup a ja som sa proste na sekundu otočila a pozerala proste inde a zrazu vidím iba jej písk mojej šiavke. A neviem, či si odpila, ale tak lízala sa potom a hneď som to odtiahla. Ale ty kokos, to čo je? Táto bude milovať papičinu. Už sa tešíme na prvé, že? Papa. Tu som. No, ideme urobiť ten unboxing. Hello! Taký ďalší deň a už nám prišla krabica, že? Ideme si ju otvoriť. Už je síce otvorená, ale ešte sme to nepozerali, čo? Poď, a čo tu mám? Nie vidno. Máme krabicu, balík. Nepoďte. Poď. By ťa bolo vidno. Tuto máme dentálnu hygienu. Ide to zaostriť. No, čo to je? To je pre teba. Idem do práce, takže trošku rýchlejší unboxing to bude. No, počkaj. Dneska budem prvýkrát sama doma. 4 hodiny. No, dúfam, to zvládneš. Musíme to zvládnuť. No. Aký máme čas? 4. Čo ty chceš? Aký máme čas? 11:41. Som sa rozhodla, že sa premiestnime, lebo tam nebolo nič vidno. Poď sem, toto je pre teba. Čiže dentálna hygiena, je tam nejaký gel, kefka k tomu. No čo, to je pre teba. No. To je pre teba taká kefka. No, áno, to je pre teba. To sa asi zatvára. Dobre, to bude rýchly unboxing, lebo ja už budem musieť ísť. Potom samozrejme ďalšie plienky, alebo teda konkrétne nie plienky, ale podložky. Teraz som zobrala väčšie. A posledná vec je tento šampo. Som zvedavá, aký bude. Je to na sensitív pokožku, na tvoju, áno, pre šteniatka. A vonia strašne dobre. No, to je pre teba. Zasa, čo to je? No, to je pre teba. Budem musieť okúpať. Áňo. No dobre, to je všetko, lebo ja bežím. Čaute.
Normálne som ju musela zavolať zas na piškotku na niečo, lebo ona je mŕtvá vždy, keď ideme natáčať. No, dobre. Škoda, že ťa tam nie je vidno, ale sadni. Ja si znova otvoriť ten balíček, teda idem vám ukázať, čo v ňom bolo, pretože mám pocit, že sme to strašne rýchlo prebehli. Poď, ideme si to pozrieť. A ešte máme ďalšie nové veci. Tu mami nakúpila v Pepku. Pre ňu zase nejaké tie podložky, čiže super. Toto je oveľa cute. Bože, keby ste ju videli, ona by tu ležká. Ja to skúsim dať tú kameru trošku nižšie. Super, ideálne, akurát na Zairu. Ona je tu main character, takže tak. No poďme. Toto oblečko z Pepka, to mamina tiež kúpila, pretože jej je všetko veľké zatiaľ. A vonku je strašná zima, takže ani nechodíme, ako som spomínala, von zatiaľ. Čiže, tebe sa to nejako ľúbi. Takže to poďme vyskúšať. Akože vôbec sa mi nelúbi, hej, ale tak čo? Hlavne, aby jej bolo teplo. A tebe sa to nejako mega ľúbi. Nožička jedna, to je asi fakt, že pre jazyčka, lebo sú tie pre tie labky úzke. Počkaj, aby ti to tam držalo. No. To bude, ale aj tak sa z toho vydli. Ja som to hovorila, že ti to bude veľké. Aha. Aj tak. Tuto je to, všetko je to pri krku veľké a vždy sa je to, z tých labiek vysunie von. Ale ty si taká chutná v tých oblečkách. Bože, ty si chutná. Čo to máš? Čo to? Zaira, ľúbi sa ti to? No. Fakt, akože listy, vôbec sa mi to nelúbi, ale skúsime ťa dať na zem. Čo tam máš? Čo tam máš? Ty si krásavica. Páči sa ti to, alebo nie? Prečo kňučíš? Ty degeš. Takže sme späť. Nechám to takto na Zairu a ja sa vždy prikloním k nej. Dobre, ideme ďalej. Sú ďalšie podložky, nič zaujímavé. To je tá zubná kefka s nejakým gelom, ktorý som chcela normálne otvoriť, lebo vtedy som sa strašne ponáhľala do roboty. No, do pusy to pôjde, do pusy. Ten gelik k tomu. Tak to vyzerá. Tie balenia sa mi strašne ľúbili, aj to toľko stálo. To sa mi zdá okolo 15 alebo 10 a hento 8 ten šampón. Vegánske chicken, čiže akože je to vegánske, ale pritom akože s aromou kuraťa. Čiže ideme to ovoňať. Tebe to dám. Fuj, tak to smrdí. Mne to smrdí, ale čo to je, Zaira? No, ty to cítiš, čo? To som si nemyslela, že to bude... Ja nechápem, prečo som si myslela, že to bude ako normálne mentolové, ale však oni nemôžu... No nie, že nemôžu, ale však im by to nechutilo. Mňa zaujala aj tá značka ešte predtým, čo som jej kupovala. Ten názov Koa sa to volá a ona má druhé meno proste Koa a s jedným O. Čiže úplne, že aká náhoda. A druhé meno má za to, lebo som sa nevedela rozhodnúť. Museli sme vymeniť kameru, pretože kamera sa mi vybila. Bude možný viditeľný rozdiel kvality videa, ale nevadí. Som si celkom zvykla už na tú kameru. Čiže to je na dnes všetko. To sa s vami rozlúčime v tomto vlogu, že? Áno, ty už by si rada spala. No a vidíme sa zasa v ďalšom. Neviem, či so Zairou, ale... No, áno, alebo chceš byť v ďalšom videu. Ďakujeme, že ste dopozerali toto video až do konca. A musíme bežať. Musíme bežať ísť spať. Papa, daj, papa. Papa, Zaira, kto je tam? Papa, tam.
No, ja neviem, čo vidí, ale ešte raz ďakujem. Čaute. Čo je? Papa, ona si rozumie, že papať. Rozumieš? Ježiš, ona rozumie. Dobre, tak ideme papať, nie spať. Papa.